Chceme predstaviť vynikajúceho človeka, dobrého poslanca mestského zastupiteľstva, člena mestskej rady na funkciu primátora mesta Trnavy. Ako ešte dobre viete, život v Trnave nebol jednoduchý, ale si myslím, že 24 rokov sme tu zanechávali svoj rukopis pri vedení a rozvoji tohto mesta. Verím, že to pokračovanie v pozícii nového primátora Janka Žitňanského prinesie ďalšie nové impulzy. Trúfam si na určitú zmenu, ktorá bude potrebná, ale takisto chcem byť ten, čo vyznáva kontinuitu v tomto meste, v tomto úspešnom meste, v tomto meste, ktoré bolo najlepšie hospodáriacim mestom na Slovensku. Prišiel som do Trnavy vyjadriť podporu pánovi Žitňanskému, kandidátovi na primátora mesta. Myslím si, že Trnava je príkladom toho, že mesto sa dá riadiť dobre a prišiel som vyjadriť podporu kontinuite. Je veľmi ojedinelé, myslím, že sa to už nezopakuje v histórii Slovenska, že nový kandidát na primátora by mal za svojím chrbtom s plnou podporou všetkých predchádzajúcich primátorov za časoch Slobodného Slovenska, teda po novembrovom vývoji. Toto je ten prípad, kde pána Žitňanského podporujú všetci kandidáti. Nepôjde len o primátorské voľby, ja som presvedčený o tom, že pán Žitňanský tieto primátorské voľby vyhrá. Pôjde aj o mestské zastupiteľstvo a o všetkých 31 mandátov, ktoré v ňom sú. Ja dúfam, že táto koalícia je schopná Smer poraziť doslova do písmena na hlavu v Trnave a držím nám všetky v tom palce. Ďakujem.